Každoročnými a úplne legitímnymi otázkami obyvateľov obce sú koncom kalendárneho roka otázky týkajúce sa zvyšovania poplatkov za odpady a dane. O poplatkoch za odpady na rok 2022 sme už informovali, nebudú sa zvyšovať. V oblasti daní prichádza na rok 2022 k úprave vyplývajúcej zo zákona k tzv. Harmonizácii daní. O tomto bode na svojom decembrovom zasadnutí rokovalo aj obecné zastupiteľstvo. Jedným z materiálov, ktorý bol predložený na rokovanie obecného zastupiteľstva, bol aj návrh Všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2021 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. A v rámci tohto Všeobecne záväzného nariadenia sa menili sadzby daní za stavby na bývanie a ostatné stavby. Tento proces zmeny výšky poplatku za dane súvisel s povinnosťou obcí a miest, ktoré ukladá zákon, urobiť do roku 2022 proces harmonizácie daní. Na vysvetlenie, v rámci poplatkov za dane máme najvyššiu a najnižšiu daň. Tá najvyššia daň je za ostatné stavby, hlavne v priemyselných areáloch, konkrétne v areáli Dusla akciovej spoločnosti. A ostatné stavby na bývanie sú domy, byty a priestory, ktoré k tomu prislúchajú. My sme v našom všeobecne záväznom nariadení mali dve rozdielne sadzby pre tieto stavby. Zákon ukladal povinnosť do roku 2022 znížiť, respektíve urobiť harmonizáciu týchto daní tak, aby tá najvyššia daň nebola vyššia ako 10 násobok tej nižšej dane. Tento proces obecné zastupiteľstvo, proces harmonizácie započalo v roku 2015, kedy sme rozhodli, že každé 2 roky budeme ten proces nejakým spôsobom upravovať, aby sme sa v roku 2022 dostali na tú hodnotu nižšiu, ako je ten 10 násobok. Boli dve možnosti. Prvá možnosť bola znížiť tú najvyššiu daň, čo by znamenal výpadok v rozpočte obce, alebo teda urobiť tento proces harmonizácie. A tak sme v roku 2016, 2018 a teraz v roku 2020 upravovali tú nižšiu daň. Pre rok 2022 sa teda dostaneme na úroveň 9,92 násobku tej nižšej dane a tým sme zákonnú povinnosť, ktorú nám ukladá zákon 582 z roku 2004 o miestnych daniach a poplatkoch dodržali a urobili sme tento proces, dokončili sme ten proces s tým, že tá najvyššia daň, ktorá je za tie ostatné stavby, zostáva nezmenená. V praxi to znamená, že sa daň zo stavieb na bývanie zvýši z 0,1141 eur na 0,1278 eur, teda o 0,0137, čo je približne o 1 cent oproti minulému roku. Takáto sadzba dane za stavby na bývanie platí pre roky 2022 a 2023.